Niektoré nehnuteľnosti kupujete hlavou, iné kupujete srdcom a tie najlepšie fungujú ako investícia a miesto na oddych. Vítajte v srdci Liptova v Maladinove. Jednoizbový apartmán ponúka ideálnu kombináciu vlastného využitia a investičného potenciálu. Keď tu nie ste vy, môže apartmán pracovať za vás. Liptov je destinácia, kam sa ľudia vracajú znova a znova. Hľadáte rekreačný apartmán, ktorý má zmysel aj investične? Rád vám ho osobne predstavím. Vidíme sa na obliadke.